Zača. Áno. Ahoj. Čau. Máme dnes 28. decembra. Zima všade mrzne, ideme si zaskákať. Toto som... Zima bola, preto to bolo neplynulejšie. Všetkým Poďte sa sám, že prejde. no, prajeme Šťastný nový rok. veľmi úspešný, aby sa nešmykalo úplne každému. A pozdravujeme PK komunitu. Samozrejme Juh, tam Štúrovo, Komárov, Nové Zámky, úplne každého. Vyštebne mu, dávame výnimku, bereme ho ako Juh, nie? Banská Bystrica. Banská Bystrica, Bratislava. Be Hardcore. A Prahu, samozrejme, o pol roka máte. Dobre. Tak ok s veľkým N, to znamená, že ten prvý deň možno nebudem im to môcť povedať, takže všetko úplne najlepší nový rok prajem 2007. Táto časť bude v titulkoch, táto nemusíte pozerať do konca. Aj, už to vypni, už sme tu.